Dlhé rady na pobočke sociálnej poisťovne v našom meste sú zdá sa minulosťou. Ústredie vyšlo v ústrety svojim poistencom a rozšírilo tak svoje úradné hodiny. Každý z nás určite zažil preplnené chodby pred dverami sociálnej poisťovne. Po novom by sa vám už taký pohľad nemal naskytnúť. Potom, ako sa najprv v apríli celé vysunuté pracovisko presťahovalo z budovy okresného úradu do priestorov úradu práce sociálnych vecí a rodiny, sa deje ďalšia zmena k lepšiemu. Od 1.4. sme v týchto priestoroch úradu práce, za čo chcem teda riaditeľke úradu práce poďakovať. A dnešným dňom, to je 14. júla, otvárame prevádzku celotýžňovú. To znamená, že vysunuté pracovisko bude fungovať tak, ako úrad práce od pondelka do piatka, s tým, že štvrtok je nestránkový deň na úrade práce, takže aj sociálna poisťovňa sa prispôsobila klientom. Pobočka bude zabezpečovať celú agendu, to je výber poistného, podporu v nezamestnanosti, nemocenské dávky, dôchodkovú agendu, ale agenda posudzovania zdravotného stavu z titulu invalidizácie, tá sa bude aj naďalej vybavovať priamo na pobočke v Topolčanoch. Všetky tieto informácie nájdete aj na internete na stránke sociálnej poisťovne či na stránke mesta. Informácie vám podajú aj na mestskom a okresnom úrade. Aj takouto cestou sa snaží sociálna poisťovňa priblížiť k ľuďom. Teraz si môžete všetky potrebné dokumenty, ktoré spolu súvisia, vybaviť v rovnakom čase na rovnakom mieste. Ako tieto zmeny vnímajú samotní občania nášho mesta? No dobre, je to pozitívne, no, pre ľudí, no, keď rozšírila svoje služby. Je to výhoda pre tých, ktorí, povedzme, pracujú dlhšie a nemajú toľko času, aby si vybavili svoje osobné záležitosti, povedzme, do obeda, tak pre nich si myslím, že je to teda určité pozitívum. No, podľa mňa je to dobré, pokiaľ je rozšírené. No, ktorí sú zamestnaní, ja sa to netýka, ja som na dôchodku, takže ja mám času dosť. No tak zase to je dobré, oni výhoda, ale lepšie by bolo, keby aj bola aj vo štvrtok, že? Aj vedenie mesta podporuje myšlienku zjednotenia úradných hodín, o to viac, ak sídlia v jednej budove. Keďže sociálna poisťovňa je veľmi dôležitá inštitúcia, poskytuje rôzne dôležité služby, či už sociálneho zabezpečenia, sociálneho poistenia, nemocenského poistenia, sociálnej starostlivosti, tak bez pochyby pre mesto Banovce nad Bebravou je skutočne veľmi dôležité, že štruktúry sociálnej poisťovne našli systém a urobili všetko preto, aby sociálna poisťovňa otvorila celotýžňovú prevádzku aj v našom meste, aj pre potreby okresu Banovce nad Bebravou. Čiže ja všetkým týmto ďakujem za všetkých občanov nášho mesta. Služby sociálnej poisťovne potrebujeme všetci, aj keď si to možno niekedy ani neuvedomujeme. Tento krok však určite ocení každý z nás.